Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska si povieme, kde sú streamy, kedy budú streamy a čo sa vlastne stalo. Takže stream bude na YouTube v piatok, budeme hrať Detroit Become Human, ak sa mi to podarí stiahnuť, takže v piatok čakajte, očakávajte stream. Ak sem dáte cez 40 lajkov, tak bude webcam, ok? Som proste streamovala, hitli ste tam 110 lajkov, čo wow. Bohužiaľ, ten stream som musela vymazať, čo je mi dosť ľúto. Čo je mi dosť ľúto, že som ten stream musela vymazať, lebo fakt tam boli, že 110 lajkov, čo je, že what? To je fakt akože, čože. Takže za to by som sa vám veľmi moc chcela poďakovať. Plus, teraz si vysvetlíme, čo sa stalo. Takže streamovala som, ako som hovorila. A akurát na konci streamu, som si išla pre večeru. Ja sa najem, pokecam s chatom a vypnem stream. Bol tu už nejak 90 ľudí, ale tak to bolo fakt neskoro. A omylom sa spustila Markýzu, čo je úplne normálka, že Markýza tie nárokuje práva. Ale jediné, čo ma najviac naštvalo, že mi vypla stream a dali mi automatický ban a rovno aj copyright strike. O čo ide? Ide o to, že vlastne som dostala copyright strike, ale iba také varovanie skôr, že iba na týždeň nemôžete vydávať videá, nemôžete streamovať a nemôžete postovať nejaké fotky alebo tak. A ja že, OK, škoda, nebudú videá. A zistila som, že videá idú dať na YouTube, takže to som veľmi moc rada. Ale stala sa taká vec, že streamy nejdu. Stream môžem spustiť a nejde, proste nejde. Vypne sa, napíše, že nefunguje, error, vyskočí na YouTube. Takže streamy nejdu, ale v piatok by to malo ísť, keď mám počkať týždeň, tak presne týždeň končí v piatok. Takže presne v piatok by mal byť stream, ak nebude v piatok, tak bude v sobotu, takže tak. Bež na môj Discord, môj YouTube-ový Discord, máš dole v popise videa, na ktorý keď sa pripojíš, tak proste budeš vedieť o všetkom, kedy bude video, čo sa stalo z YouTube, keď náhodou nevydávam, prečo nevydávam, všetko, tam bude každá informácia, plus chystám sa urobiť nejaké meme, si pozrieť od vás a zareagujeme na to. Ak chceš, aby tvoj meme alebo nejaká tvoja otázka bola vo videu, stačí, ak pôjdeš do popisku, klikneš na môj Discord a tam máš už kategóriu memes, kategóriu chat, ešte tam máš kategóriu ask. Povedali sme sa o YouTube Discorde a teraz Twitch. Twitch mám, je pravda, že mohli sme streamovať na Twitchi, ale veľa z vás o tom neviem, že či mám Twitch alebo nemám, takže tu máte môj Twitch, plus aj dole v popise videa máte môj Twitch, takže môžete tam dať follow a kebyže náhodou spustím stream, tak aspoň budete vedieť. Ale odporúčam vám ísť na Discord, pretože kebyže spustím stream na Twitchi, tak ako prvý sa to dozviete, takže tak. Nezabudnite dať like, odber a zvonček. Ahojte.